Čo si bola tu teraz ticho? Ukecaný človek. No, oni sú príliš ukecané. Nestihla som sa dostať k slovu. Miška možno schovala takého diablika v sebe. Ja sa teším, že je to zelené. Že mne hneď prvé sústo uľahodilo. Ja varím lepšie. Od všetkých. Tak poďte do mňa, vy staré korčule. Ako to vidíte? No, díky. Samozrejme, my sme ešte také nevyjazdené malé korčulky. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.